And spade falling in function. Oh guys, do you guys see this? That's actually crazy. Šli sme dnes so Sarušou do Holandska o 8 a teraz sme sa pripravovali, lebo cesta tam späť a tak a proste... No trvalo to a teraz už je 1 a pôjdeme teraz do Rotterdamu. Áno. Fiček. Tam tady kráťase, Stradivariusu, Primark, Victoria's Secret a potom čižmy, ale neviem odkiaľ sú. Ktorú máme už dlho. Odkiaľ? Tiež asi zo Stradivarius. A toto je asi Berška alebo niečo také, alebo Pull&Bear, neviem. Toto máme z Manga. Toto je Pull&Bear. Aj čierne Air Force. A toto je moja koženka, to je z Houseu. Tu sme v Rotterdame a ideme do fotobudky a potom pôjdeme do kaviarne. To je actually tak drahé. Every face. Keby som nemala vlasy. Eva, daj si to. Ne, to si nedám. 5, 4. Aj hoj. Toto. Aj hoj. Ale toto je tiež bacon. Prosím. Taste test. Máme, neviem, či tango, či dango. Skús to prvé. Skús. Ináč rúžové, no. Dobre, tak daj si to rúžové more. Celé do piče, aby sme potom mohli aj my, ne? Ja neviem, jak to mám popísať. Ja tam cítim taký kokos, alebo... To fakt? Očakávala som Ono to viac od nemá, toho. ako je. Kiss. Je tu rýža, nejaký šalát, oný a tempura. Jak to mám jesť? No. Extrémne veľké to je, Braško. A dobre to je. No. No, poď. Uj, nekonej. Kdy je? To čo máme? No. Ja som konej masný, he? Ukáž? To je podľa mňa iba... to je fakt mastné, guys. To je fakt... Kámo, to tam bolo podľa mňa roky. I think so too. Ne, I'm not gonna touch it. Yo, give me a bite. Cody, taste test. Čo sme si objednali? Creme brulee a matcha crepe. Yeah, Okay, looking good. Baja. No. A skús tak, no. No. Ty koko, dobre to vyzerá. Baja môj Ani. Cheers. Cheers. Počkaj. Áno. Áno. Není to vôbec sladké. Vy to aspoň máte sladké. Išli sme do Joe and the Juice sandwich box. Ideme vyskúšať virálny sandwich. Ja som o ňom nepočula. Ja som mala, ale taký fejkový na Malte. To fakt? Hej, to bola nejaká proste iná značka, ale bol to on. To bread je taký tenký úplne, že... Jak sa to volá? Ono sa to aj nejako volá. Je Neviem. tu loscos, paradajka, nejaké pesto asi. Zelenina. A avokádo. Cheers. Cheers. Čo? Také No healthy? takže ani čo to nebude chutiť. Čo robíš? To je paradajka a avokádo. Zelenina. Nie, tam je len pesto, to je na to chuť 10 eur. Nechutí je tam podľa mňa to pesto. Hej, tiež si myslím, ani nevie podľa mňa, čo je pesto. Vieš, čo je pesto? Neviem. Neviem. Viac neviem. Akože nie je to zlé, ale nie je to niečo, čo by som si vybrala. Hej, to be honest, mala som vtedy na Malete lepší. Hej, na Malte bol lepší. Ten mi chutil viac, lebo nejaká úplne že známa značka. No. Ale chutilo mi to viac, lebo väčšie avokádo, tá ryba bola úplne taká iná. A koľko tomu dávaš? Toto? 6.
čo ja viem, tak 6. Sara? Tiež tak 6, ale na Malte bola fakt dobrá. Ja by som si dala tak 6,5. Nie je to zlé. Ja som to, není to zlé, ale čakata A takto sa tvária, aký to je. No dango a tempuru, koľko by si dali? Kámo, bolo to podľa mňa strašne malé a drahé. A nebolo to not worth the hype. By som tomu dala tak 5. Tomu dangu. A ja. 5 dangu, možno 4. Lebo to dango bolo hrozné. A potom by som dala k tomu sushi, či čo to bolo? To bolo také, podľa mňa 4. Nie to chutilo celkom inak. A najlepšie bolo to crème brûlée, crepes. Ten bol naozaj dobrý. Nemá krém. Ja by som tomu dala 8 alebo 9. Tomu crème brûlée. Ja by som dala 9. Which, Sara, let's be the language. Prší. Sara. Prší. Že sme pozreli nejaké arts, ale videli sme, že nič. Jedno, tú sochu slobody, ne? Rozrezanú. Cube houses. Cube houses, no. Ale Ale je to jedna z vecí, čo Hej. Holandia nemajú, takže... ale také to trošku si. disappointed, to be honest. Sara, čo hovoríš? Nič tu není a všetko je ďaleko odtiaľto, tak ako... No my ideme iba jesť v Raškovci. Nič iné, žiadne muzea nás nezaujímajú. Iba preto jedlo. I found her paradise. Yeah, this is my hood, guys. Ema už koštuje. Ja ľúbim takéto vafle. Actually, it's good. Gnawing on it. Bule kanoli. Ja chcem fotku. Dobrá. Kogo? Je to zlé, ale sladké to je podľa mňa na mňa. No, koľko? 6 za mňa. Ja nemám rada takéto 3. 3? 3. Inak ale ten strubwaffle, to by som tomu dala 8. 8. 10. 8 za 5. Evo, wow krabový. Let's go, let's go. Guys, My ešte finišujeme. ja už nejsem schopná. Ja už nejsem schopná. Ale lebo ja som fast eater. Dali sme si zmrzlinu. Ja mám prichuť mango, hazelnut a matcha white chocolate. Jak vyzeráme? Inak ja nevidím, Jak trúbky. Sme vytri reálne. We just got home. Akože... Ne, takto, ja vám poviem, čo stalo. Išli sme na električku, ale tá električka nestopla na našej zastávke, takže sme museli ísť ešte v daždi ďalších 10 minút. Pre nich to bolo asi 20, hej, like eternity. Je 11 hodín, úplne mŕtve sme. Strašne špinavé toto je. Sara, ahoj. Girl.
And I flashed the fucking Girl, neighbors. nebavíme sa s tebou už. Ale ja na to nemôžem. Akože girl. Ja fakt za to nemôžem. We were Ja standing stopla. outside. Ja som to stopla. Oh my god. That's for today. Dovidenia. Yeah, that is for today. Ale ideme ešte robiť dubajčový cookie. Inak. Hovorí ti strane spať.